Milí bratia a sestry, chcem vás v mene našej miestnej františkánskej komunity srdečne pozdraviť z Nových Zámkov. Tento rok 2026 je nielen pre nás, bratov, ale pre celú františkánsku rodinu a celú cirkev jubilejným. Jubilejným vďaka mužovi, ktorý sa rozhodol začať svoj život odznova. Odznova spolu s Bohom. Aj my v tomto jubilejnom roku, kedy svätý František prechádza z tohto pozemského života do toho nebeského, chceme ním inšpirovaní začať odznova. Svoje životy v spoločenstve bratov a sestier uprostred cirkvi vniesť do spoločenstva s Bohom. A jedným z takýchto prostriedkov môžu byť práve aj františkánske misie, ktoré tento rok sú na rôznych miestach nášho františkánskeho pôsobenia. A na toto podujatie v Nových Zámkoch, teda františkánske misie, vás chceme, tak my bratia miestni, ako aj celoprovinční, srdečne vás chceme pozvať. A to v termíne 21. až 26. apríla 2026. Kedy v našom miestnom kláštore a kostole budeme spolu chváliť Boha a ďakovať mu za príklad svätého Františka. Kedy aj v rámci rôznych programových aktivít, či už tých duchovných, alebo spoločenských, kultúrnych, aj zábavných, budeme spolu zdieľať to, čo nám František priniesol. Že sa oplatí začať s Bohom odznova. Začnime spolu, začnime kráčať, začnime budovať svoje životy tam, kde nás František pozýva, na cestu Evanjelia v ústrety Kristovi.